Predstavte nám svoju postavu v novom živote. No, ja hrám futbalistku Luciu Palfiovú, ktorá práve končí so svojou futbalovou kariérou a vlastne sa tak nejak ako v podstate rúti do nového života a všeličo zaujímavé ju a nečakané ju v tom novom živote stretá. Prečo vlastne končí tú kariéru? Je to taký súbeh viacerých okolností. Jednak si zrazu uvedomí, že už naozaj by chcela mať rodinu. A do toho vstúpi nejaký problém s jej partnerom. A to v nej urobí taký emočný nejaký chaos, že sa to rozhodne vyriešiť proste takto veľmi rázne a proste takýmto krokom zásadným. Futbalistka, čo vy a vzťah k futbalu, k športu, bolo to náročné nakrúcať takéto scénky? My sa veľmi nevenujeme tým športovým kariéram. My sme teda vlastne v úvode seriálu končíme s tými kariérami. Ja a teda Lucia a ďalší jej dvaja kamaráti. Takže my sa už tomuto nevenujeme. My na to skôr iba spomíname a trochu akože čerpáme z toho, z tej témy. Hej, ale není to tak, že by sme teraz hrali to, že ako trénujeme, alebo ako hráme zápasy. Mám tam svoj posledný zápas, ten tam je. Sa ako nakrúcalo, bolo to... To bolo super, lebo sa to nakrúcalo veľmi realisticky na štadióne, normálne na trávniku v Kopačkách, kde som proste s tímom futbalistiek proste kopala do lopty. Už ste predtým mali skúsenosť takto s loptou? No, tak hrávame občas doma futbal, akože raz, väčšinou to tak vyjde, že raz v lete si celá rodina nejako tak akože zahráme, že vytiahneme brány a proste zahráme si. Takže takéto veľmi akože amatérske.